Ahoj a vítaj pri tomto vlogu. Ja vás zdravím z Nemecka. Dneska som si vás zobrala takto so sebou do centra Mníchova a chcela by som vám takou vlogovacou formou trošku predstaviť svoj život tu a aj odhaliť trošku svoj príbeh, prečo tu žijem, prečo tu posledných 9 rokov som, čo tu robím, ako sa tu žije, ako tu bojujem, čo tu funguje, respektíve čo tu možno aj nefunguje. Takže vlastne taká holá pravda o živote v Nemecku. No a hovorím si, kde lepšie začať toto video, ako tam, kde celý tento príbeh začal, a to je teda moja ex-univerzita LMU, kde som takto pred 9 rokmi začala svoje štúdium, ktoré mi v podstate absolútne zmenilo celý život. Takže takto to tu vyzerá. Ja si pôjdem nájsť nejaké tiché miestečko tuto na Unii, kde vám trošku poviem viac a po ceste vám to tu určite ukážem, pretože je to jedna nádherná historická budova, ktorá mi v podstate celý čas, čo som tu študovala, pripomínala Rockford z Harryho Pottera, takže určite sa je na čo pozerať. Ešte jeden pohľad takto vonku. Toto je úplne taký charakteristický prvok školy, tieto dve fontány, ktoré sú takto paralelne oproti sebe. A toto je vlastne tá historická časť, tá škola sa rozťahuje po celom meste v podstate, ale toto je tá historická základná budova, kde som teda aj ja mala a najviac svojich nejakých prednášok a podobne. Tak, nachádzame sa pri miestnosti, kde som mala svoje promócie a kde sa konali všetky také veľké udalosti, ktorá je tiež veľmi, veľmi pekná. Má také antické prvky. Ako za starých čias. Našla som si tu teda jednu voľnú, prázdnu prednáškáreň a dúfam, že mi tu nikto nevojde, pretože inak to bude asi celkom trapas, že si tu takto točím. Ale ja som si tu teda takto sadla a chcem vám rozpovedať teda príbeh o tom, ako to s tým štúdiom bolo, ako sa tu študuje, čo je možno iné v porovnaní aj so štúdiom na Slovensku. Takže začneme chronologicky. Ja som tu prišla v roku 2015, rovno po maturite, a začala som tu študovať biznis, podnikové hospodárstvo so zameraním na marketing, digitálny biznis a inovácie. No a prečo práve Nemecko, prečo Mníchov? Ja som chodila na Slovensku na nemecké bilingválne gymnázium a tam nás teda super naučili po nemecky, robili sme aj nemeckú maturitu a to mi dalo teda papier, s ktorým som sa mohla veľmi jednoducho hlásiť na školy v nemecky hovoriacich krajinách. No a v Nemecku to veľmi často funguje tak, že dokonca aj na takýchto super školách už nemusíte vlastne absolvovať žiadne nejaké prijímacie testy a skúšky, ale stačí vám, ak máte teda veľmi dobrý priemer na tej nemeckej maturite. Čo som teda ja mala a relatívne jednoducho som teda bola prijatá na túto školu. Celkovo som vždy chcela skúsiť
ísť do zahraničia. Už to teda nejak súviselo aj s tou mojou školou, že to bolo bilingválne gymnázium a teda bolo ľahšie dostať sa do toho zahraničia. Ale vždy som mala tú ambíciu a vždy som nejak chcela vidieť niečo iné, niečo viac a nejak vykročiť teda z tej nejakej svojej komfortnej zóny. No a na tejto škole som už poznala zo pár ľudí aj z toho nášho gymnázia, ktorí tu študovali, takže to bol pre mňa tiež taký trošku social proof a možno také prvé kontakty, ktoré som tu tiež vlastne mala, keď som začínala. Aké to štúdium bolo? Ako hodnotím to štúdium? Veľakrát ľudia krútia hlavou a pýtajú sa, to muselo byť strašne ťažké, takto študovať sama po nemecky medzi Nemcami. A verte teda, že bolo. Keď sa teda pozriem spätne, určite to bol jeden extrémny challenge. Výjsť takto do zahraničia, študovať v cudzom jazyku. Tá škola je aj tak stavaná, že to človeku neurobí ľahším. Celý ten systém je tu vlastne stávaný tak, že tá škola robí extrémne sito. Nás vlastne na bakalára prijali nejakých 700 a mastra sme skončili možno nejakých 70, takže 10% ľudí reálne tú školu dokončilo. A to je aj celá tá nejaká stratégia tej školy, že len ten, kto sa dokáže tým celým prehrísť, tak má na to dostať ten titul a tú školu dokončiť. A tá škola teda vôbec nejakým spôsobom nepomáha. Viem, že možno v iných krajinách je to tak, že tá škola vám určitým spôsobom pomáha, vedie vás nejako za ruku, že ja neviem, tu máš teraz túto skúšku a tu potrebuješ urobiť to a to. To sa tu nekoná. Naozaj vás tu hodia do studenej vody a musíte sa veľmi rýchlo naučiť plávať, musíte sa veľmi rýchlo zorientovať a všetko si nejako zistiť a vybaviť sám. Takže bolo extrémne veľa takých situácií, že som sa len tak dozvedela, že ak teda teraz túto skúšku neurobím na prvý alebo druhý krát, tak ma vyhodia celkovo zo školy a už nikdy nebudem môcť napríklad študovať tento predmet v celej krajine. Takže takýchto situácií tu bolo naozaj neúrekom. Čo bolo taktiež na začiatku určite ťažké, bolo to, že som tu bola sama cudzinka, alebo že tých cudzincov tu teda nie je veľa. Cudzincov celkovo v Nemecku veľa je, to všetci vieme, ale takto na takýchto školách je to 99% Nemcov a pre cudzinca je to určite oveľa ťažšie sa nejakým spôsobom zaradiť a nájsť nejaké kontakty, pretože nie je tu veľa ľudí, s ktorými by ste mohli túto situáciu zdieľať. No a samozrejme, ťažké bolo aj to, že je to cudzí jazyk. Ja som teda bola už na tom bilingválnom gymnáziu, ale predsa len, ak ste hodení už v tej konkrétnej krajine, len medzi Nemcami, je to ešte 100-krát ťažšie. Takže toto bolo tiež na začiatku určite nie veľmi jednoduché. Ale pre mňa tie pozitíva určite prevažovali nad tými negatívami, aj keď sa teraz takto pozriem na to spätne. Tá škola je extrémne kvalitná. Čo sa týka nejakého európskeho rankingu, tak tá škola sa nachádza, myslím, nejak medzi 10. a 15. miestom, takže naozaj super. Učia tu vlastne profesori, ktorí učia aj, ja neviem, na Oxforde, na Cambridge a podobne, takže tá kvalita toho štúdia tu určite je. Čo je taktiež veľké pozitívum je, že toto štúdium je v podstate zadarmo. My sme platili za semestr len nejakých 100 €, čo mi príde, že je to v podstate zadarmo, pretože možno podobné školy v rámci Európy, ktoré majú podobnú úroveň a podobné renomé, vedia byť extrémne drahé, kde študenti vlastne skončia štúdium s dlhom 70 000 € a začínajú svoj profesný život s dlhom na krku. Takže to sa tu nekoná, za čo som veľmi rada a ten prístup ku veľmi kvalitnému štúdiu v Nemecku teda určite je a nemusíte byť z nejakej super bohatej rodiny, aby ste si to vedeli dovoliť. Pozitívne taktiež hodnotím to, ako veľmi dobre vás to štúdium pripraví aj na praktický život po škole, pretože tu je úplný štandard, že počas celého vášho štúdia pracujete. Neexistuje, že by ste vy vyšli zo školy ako absolvent a nemali nejaké praktické skúsenosti.
Vy sa musíte preukázať už na tom pracovnom trhu, že máte XY reálnych pracovných pozícií za sebou, aby ste boli pre ten pracovný trh atraktívni. Ale taktiež to súvisí aj s financiami, pretože to štúdium tu dokopy určite je drahšie ako napríklad na Slovensku. Štúdium ako také nie, ale ten celý život okolo toho a napríklad bývanie určite áno. Takže aj z toho dôvodu sú tu vlastne študenti v podstate nútení veľmi rýchlo sa vrhnúť aj do toho pracovného trhu popri štúdiu. Viem, že možno na Slovensku to tak nie je. Čo je taktiež iné ako na Slovensku je situácia s bývaním. Viem, že na Slovensku je štandard dostať nejaký internát a že ho dostanete aj relatívne ľahko. Tuto bohužiaľ tak nie je, pretože ten dopyt je extrémne veľký. Toto mesto je plné študentov, sú tu masy študentov, ktorí študujú na mnichovských školách, ale tých internátov samozrejme nie je tak veľa, takže vy sa dostanete na nejakú čakaciu listinu a potom to závisí už len od šťastia, či sa vám ozvú, kedy sa vám ozvú a tak ďalej. Takže napríklad v mojom prípade to bolo tak, že som sa myslím zapisovala vo svojom prvom alebo druhom semestri na čakaciu listinu a ozvali sa mi v mojom predposlednom semestri, vlastne až v master štúdiu, že by teda už bola nejaká izba pre mňa voľná. Čo bol absolútny vtip, pretože ja som už mala takmer doštudované a až vtedy sa mi vlastne ohlasili, že ma teda príjmajú na internát. Takže ani na toto sa tu človek nemôže spoľahnúť. Gro študentov vlastne býva na bytoch, kde sa byt potom delí na XY ľudí, ktorí majú väčšinou teda sami izbu. Izby sa nezdieľajú, každý má izbu sám. No a finančne v tomto som mala napríklad ja šťastie, že tá izba nebola až taká veľká a nebývala som ani niekde v centre. Takže sa to finančne celkom dalo, ale inak myslím, že priemerná cena za izbu v Mníchove je nejakých 600, 650, 700 eur, čo je na študenta dosť veľa. Takže aj to súvisí potom s tým, že tí študenti naozaj sú motivovaní a nútení rýchlo sa zaradiť aj do toho pracovného života. No a to súvisí aj s ďalším faktom, že vlastne ten celkový život je tu drahší, určite je tu drahšie ako v Nemecku, tá škola samostatná nie, ale celý ten život okolo toho určite áno. Takže toto je tiež bod, ktorý človek musí zohľadniť, keď tu ide, alebo keď ide možno aj nejakým inám do zahraničia, takže buď musíte mať nejakú podporu zo strany rodiny, alebo aj teda pracovať. Lúčim sa s touto miestnosťou, moje nejaké zhrnutie. Určite to má aj veľa pozitív, aj negatíva. Človek sa musí vedieť aj nejako zhodnotiť ako osobu, ako sa na niečo také hodí, aký je jeho cieľ, akú má motiváciu, ako veľmi mu je vôbec niečo také dôležité v živote, či chce výjsť do svojej komfortnej zóny, pretože sám v zahraničí určite z nej teda výjsť musí. A je to spojené s veľa neľahkými a stresovými situáciami, ale za mňa teda tie pozitíva určite prevážili tie negatíva a hlavne teda ten fakt, aký extrémny osobný rast vám takéto niečo môže dať. Práve cez tie neľahké situácie, práve cez tie stresové situácie a ako sa človek musí vlastne sám prebojovať a za všetkým si sám ísť, tak to človeka neskutočne posunie ďalej. Takže ja som za toto veľmi, veľmi rada, veľmi vďačná. Aj teraz, ako sa tu prechádzam tou školou, tak v podstate vo mne ostali už len pozitívne pocity a úplne, že len s pozitívnymi pocitmi na toto celé spomínam. Tak poďme sa presunúť ďalej. Úplne to tu dýcha takou krásnou atmosférou. Mám úplné flashbacky. Je to také vtipné, že v tom období, keď tu človek naozaj je a študuje, tak to tu niekedy fakt, že neznáša. Ale keď sa na to pozrie takto spätne, tak ostávajú naozaj len tie najpozitívnejšie spomienky.
Toto bola jedna z tých najväčších prednáškární. Auditorium Maximum. Nemohla som sa nezastaviť v počítačovej / učebnej miestnosti, pretože mám na ňu celkom vtipné spomienky. Teraz tam síce bolo málo ľudí, pretože som natáčala úplne mimo vyučovania, ale inak je tam vždy plno a najviac to hrotili vždy Aziati, ktorí tam trávili celé dni, celé víkendy. Vždy, keď som večer odchádzala, tak tam ešte boli, ráno keď som prišla, už tam boli znovu, takže celkom vtipné spomienky na túto miestnosť. OK, ja dúfam, že táto exkluzívna túr školy sa ti páčila. Rozhodla som sa toto video rozdeliť na dve časti nakoniec. Teraz som sa dostala ešte len po štúdium, ale rada by som vám porozprávala aj, ako sa v Nemecku pracuje, ako sa tu všeobecne žije, akí sú Nemci. Určite čakajte nejaké spicy odhalenia ohľadom Nemcov. A ak teda nechceš prepasnúť žiadne ďalšie časti, budem rada, ak mi dáš odber. No a ja sa na teraz s tebou lúčim a vidíme sa o pár dní pri ďalšom videu.